Pán Pčolinský, vy ste sa stali predsedom strany Bratia Slovenska a zároveň ste začali zverejňovať videá proti progresívnemu Slovensku a v nadväznosti na témy, ktoré rozhodujú spoločnosti a financovanie projekt OZK, projekt Fórum. Tak ako tieto dve veci súvisia? No, tak v prvom rade strana Bratia Slovenska bola premenovaná na sneme, ktorý sa uskutočnil 31. januára po niekoľkomesačnom nazvime to vyjednávaní a stretávaní sa s vedením pôvodnej strany, ktorá sa volala Slovenská národná jednota. To je strana, ktorá funguje na Slovensku od roku 1991, čiže patrí medzi najstaršie na Slovensku. Tak normálne prebehol snem, kde bolo asi 40 ľudí, kde som bol jednohlasne zvolený za predsedu. Zmenili sme stanovy, zmenili sme názov, zmenili sme sídlo. To znamená, že urobili sme z toho nový subjekt a našou ambíciou je ponúknuť ľuďom čistú, transparentnú politiku v zmysle, že ľudia budú vedieť, čo môžu od nás očakávať, budú vedieť, že nemeníme názory zo dňa na deň a jednoducho neskačeme zľava doprava. Hej. A čo sa týka tých videí, tak v podstate to je súčasť v podstate mojich nejakých komunikačných nástrojov, ktoré využívam na zviditeľnenie seba a strany samozrejme. Ale najmä ide o to, že ja sa nemôžem pozerať na tých farizejov, ktorých máme v politike, pretože s veľkou časťou opozície ja som sedel v koalícii. To som chcela povedať, v roku 2020-2023 ja som s nimi v koalícii sedel. To znamená, ja tých ľudí poznám ich dôverne. Ja som bol na všetkých koaličných radách, viem, kto čo hovoril, kto sa ako správal, kto sa ako tváril pred kamerou, kto sa ako tváril za kamerou. A pravdu povediac, ja som sa už nemohol pozerať na to, čo títo ľudia rozprávajú. Poviem príklad. Ten taký štartér bola Veronika Remišová, ktorá v parlamente sa strašne rozčuľovala, že po voľbách 2023 súčasná vládna koalícia začala meniť funkcionárov na rôznych úradoch, na ministerstvách, čo je normálna vec po každých parlamentných voľbách, že si obsadíte kľúčové miesta ľuďmi, ktorým dôverujete. Pani Veronika Remišová začala dávať také statusy a tlačovky, že to je strašné, že čo si to ten Fico dovoluje, lebo oni vymieňajú tých šikovných a čestných a neviem akých ľudí. No mňa to strašne vytočilo, pretože práve Veronika Remišová a Igor Matovič v roku 2020, myslím, alebo 2021 sme menili zákon o štátnej službe práve kvôli tomu, aby si Igor Matovič mohol vymeniť ešte aj upratovačky na obvodných úradoch, pretože obvodné úrady patria pod ministerstvo vnútra a oni v podstate zistili, že vedia vymeniť len tých prednostov, ktorých v podstate rieši priamo vláda, ale oni chceli meniť ešte aj vedúcich oddelení, vedúcich odborov, čiže chceli to vymeniť na komplet. Veď určite si pamätáte tie také kádrové trojky, ktoré chodili po Slovensku a robili pohovory na prednostov, že Jožo Pročko. Hej. Jožo Pročko robil kádrové pohovory na prednostov okresných úradov, že to je strašné. No a v podstate mňa toto strašne iritovalo, že ale veď ty si bola tá, ktorá chcela zmeniť zákon, aby ste si mohli dosadiť ľudí a dnes, keď to isté robí po voľbách koalícia, tak to už je zlé. No a môžeme takto pokračovať dennodenne, keď napríklad, ja neviem, kričali, že minister Migal sa stal ministrom, že to je vydieranie a politická korupcia, že aby držal v úvodzovkách hubu a krok, tak dostal funkciu, čo je pravda, to si zase povedzme. Ale ja som vlastne poukázal na to, že počkajte, ale ja si pamätám takého štátneho tajomníka ministerstva zahraničných vecí Andreja Stančíka, ktorý odmietal hlasovať v tom čase s koalíciou, pretože jednoducho postavil otázku, že ak nedostane funkciu, tak bude hlasovať proti koalícii. Môžeme menovať Martina Klusa a ďalších. Hej. Čiže mne vadí na tej politike to, že ak to robia tí naši, je to OK. Ak to robia tí druhí, no tak to už je strašné, to je zlé.
A rozhodol som sa preto poukazovať na týchto farizejov a rozhodol som sa preto hovoriť nahlas, čo si myslím. Vy ste boli podpredseda parlamentu. Viete si predstaviť, že by ste boli podpredseda Národnej rady v tomto období? Viem, vyzametal by som to tam. Musím skritizovať súčasné vedenie parlamentu, pretože podľa mňa súčasné vedenie parlamentu zaobchádza s niektorými opozičnými poslancami až príliš v rukavičkách. Ako keby sa báli, dajme tomu, použiť aj tú parlamentnú stráž. Ja by som absolútne neváhal takého pročka vyviesť pomocou parlamentnej stráže. Veď nie je normálne, ja občas si zapnem vysielanie parlamentu a podľa mňa nie je normálne to, čo sa tam deje. To, čo tam tí ľudia niektorí stvárajú. Veď mne to príde už niekedy miestami ako blázinec. Hej. Ja keď tam vidím, ako tam začne pročko mimo mikrofónov vyvreskovať, vykrikovať, pišťalky tam vyťahujú, to nemá žiadnu úroveň už. Hej. Čiže moja kritika smerom k súčasnému vedeniu parlamentu je, že myslím si, že boja sa aj ráznejšie zakročiť voči takýmto excesom a takýmto bláznom, ktorí sú v politike. Ja by som s týmto problém žiadny nemal. Boli situácie, kedy aj volali tú parlamentnú stráž, myslím, že to bol Tibor Gašpar, ale tí páni tam prišli a trošku tak sa ako keby okúňali pri tom Igorovi Matovičovi, ako keby sa ho báli, lebo on s nimi komunikoval do očí, že či nechcú prísť, neviem, o dôchodok, alebo sa boja, že dojdú o prácu. To zase nie, o prácu by neprišli, lebo v podstate policajný zbor je hierarchický orgán, to znamená, funguje na základe príkazov a rozkazov. To je de facto ozbrojené zložky fungujú na základe príkazov a rozkazov a hierarchické štruktúry, čiže oni keď uposluchnú rozkaz, ktorý dostanú od nadriadeného, tak ho musia vykonať. Ale rozumiem tomu, že možno v tej chvíli aj tí príslušníci policajného zboru, lebo to sú policajti, tá parlamentná stráž, tak nechceli to prepísknúť a samozrejme je to niečo nové. Hej? Je to niečo nové. Ale ja ako podpredseda parlamentu by som normálne trval na tom, pokiaľ by odmietol opustiť rokovaciu sálu potom, ako bol formálne vykázaný, by som normálne trval na tom, aby ho vyviedli. Hej. Aby boli použité normálne donúcovacie prostriedky. Čiže netreba sa báť využívať zákonné možnosti, ktoré sú. A netreba sa báť aj, povedal by som, aj tých politických nákladov. Lebo ešte raz, nie je normálne, aby v parlamente bol takýto bordel, aký tam je teraz. Je zmena rokovacieho poriadku na mieste aj s tými sankciami finančnými? Určite áno, lebo to, na čo poslanci počúvajú, tak je práve to, ak im siahnete na plat. Ja si pamätám z minulosti, keď napríklad poslanec Peter Marček dostal pokutu, myslím, že to bolo 12 000 eur za v súvislosti s nepriznaním nejakých vecí v majetkovom priznaní, nejakej pohľadávky, niečo také. V podstate blbosť, ale výbor bol nekompromisný a dostal 12 000 eur pokutu a pamätám si veľmi dobre, že teda nebol z toho nadšený, akože dosť to toho poslanca mrzelo. V konečnom dôsledku aj súčasná ministerka Martina Šimkovičová, myslím si, že dostala nejakú 1000 eurovú pokutu, alebo tak nejak za tiež nejakú, povedal by som, že hlúposť. A teraz si zoberte, pri závažnom porušení rokovacieho poriadku, to je to, čo sa deje dnes, to, čo vystrája tam napríklad Pročko, tak ja si viem predstaviť, že dajme tomu by prišlo 6 platov. Hej? Napríklad. 6 platov, krát dnes má ten poslanec okolo 5,5-6 tisíc eur v čistom, hej, neberiem tú hrubú mzdu, ale v čistom, no tak to by si veľmi rýchlo rozmysleli, že čo budú robiť a ako sa budú správať. Vy ste boli súčasťou Sme rodina, teraz máte vlastnú stranu. Ako prebehol rozchod s Borisom Kollárom? Lebo teraz ste vlastne, alebo budete v najbližších parlamentných voľbách súperi. Ja by som to nejak len tak okrajovo, v podstate nezhodli sme sa na ďalšom tom smerovaní, keď vidíte sama, že Boris buduje druhú Sasku spolu so Sulíkom a Siganíkovou. Už to je isté? No, podľa mojich informácií tak bavia sa o tom, ako bude vyzerať tá kandidátka a možno budeme veľmi prekvapení, že lídrom kandidátky Sme rodina bude Richard Sulík. Čiže
to nie je smer, ktorým sa ja chcem uberať. Hej, tá liberálna až progresívna politika, to je jedna vec. Druhá vec, pamätáte si veľmi dobre, že Smer-rodina bola vždy strana, ktorá sa zastávala tých najslabších. Bola to de facto taká sociálne cítiaca strana. Dnes Boris komunikuje ako tvrdý pravicový politik, ktorý hovorí, že treba prepustiť 100 000 ľudí. No, to nie je cesta, ktorou sa ja chcem uberať. Hej? Čiže aj to bol jeden z dôvodov, prečo v podstate sa naše cesty rozišli. A to je v podstate úplne normálne v politike, že sú rôzne názory, on presadzuje svoje názory, ja prezentujem svoje názory. Čiže ja by som to nebral nejak tragicky. Aj Milan Krajniak si založil vlastnú stranu, alebo je predsedom vlastnej strany, natáča tiež videá v takej oranžovej šiltovke. Nie je to trieštenie síl opozičných? Alebo z vášho spektra? Z môjho pohľadu Milan Krajniak bol vždy konzervatívny politik. Ja si myslím, že v jeho prípade to je také logické vyústenie tých jeho aktivít. Čiže to, že je predseda konzervatívcov, tak ja si myslím, že je to prirodzený vývoj v jeho prípade. Váš brat Vladimír Pčolinský bude súčasť strany a pokiaľ by bol, nie je to možno taký politický revanš za to, čo sa mu stalo? Môj brat aktuálne nie je súčasťou strany, čo samozrejme neznamená, že do budúcna by súčasťou byť nemohol. V tejto chvíli sa venuje iným veciam a samozrejme o politike sa bavíme, ale súčasťou strany nie je. Čo bude v budúcnosti, to je podľa mňa hudba budúcnosti. Zbytočne o tom nejako polemizovať a najmä do parlamentných volieb, teda do riadneho termínu máme 1,5 roka pomaly, čiže to je ešte ďaleko. A čo je vašou ambíciou? Máte nejaké červené čiary? Teraz je to v móde, že s kým áno, s kým nie? Ja mám jedinú červenú čiaru, ale to je že naozaj že červená čiara a nemienim ju za žiadnych okolností prekročiť. Tá červená čiara sa volá Igor Matovič. Hej. Prečo? Ono sa hovorí, že osobná skúsenosť je neprenosná. A tá je aká? A viete, mne častokrát ľudia vyčítajú v komentároch pod mojimi videami, že prečo kopem do tej opozície, do toho Matoviča, veď som s nimi vládol. Práve preto, že ja tých ľudí reálne poznám. Na rozdiel od tých mnohých hejterov a diskutujúcich na sociálnych sieťach, ja som s nimi sedel na koaličných radách, ja som ich videl mimo kamier. Pamätáte si tú hádku nie tak dávno Šipoš Ciganíková v teatri? Že tam po sebe vrieskali, vyťahovali tam nejaké fotky v plavkách. Áno. Akože to bolo v tej diskusii 12. Trápne, detinské, ale toto ja som mal online 24 hodín každý deň. Toto ja som mal na dennom poriadku, takéto trápne hádky ja som mal na dennom poriadku, na koaličných radách, v parlamente, na rôznych iných stretnutiach. Jednoducho ja som s tými ľuďmi sedel a komunikoval. Viete, ťažko sa to vysvetľuje niekomu, kto to nezažil. Hej? A práve preto hovorím, že Igor Matovič v žiadnom prípade, pretože to je jeden deštruktívny človek, zákerný, pomstychtivý a deštruktívny človek, ktorý je len a len mínus pre slovenskú politiku a pre Slovensko. Veď v konečnom dôsledku, čo si budeme hovoriť, veď to, v akom stave je dnes úroveň v tom parlamente, je práve robotov Igora Matoviča od roku 2010, myslím, keď prvýkrát sa dostal do parlamentu. On vtedy zaviedol v podstate tie trička, rifle. Alojz Hlina zase, ja si spomínam, keď sa tam vyzul a trieskal topánkou o ten kecpult. Potom tam máme ďalších, ktorí sa tam vyzúvali, spali tam. Viete, tak Národná rada je zložená zo 150 poslancov, ktorí by mali byť vzorkou toho národa, ktorí by mali byť reprezentantmi tých voličov. A toto je niečo strašné. Ako si potom ale vysvetľujete, že Igor Matovič v prieskumoch to už ťahá na 11%? Pretože on... Teatro? Pretože to, čo on robí, funguje na určitý typ voličov. V posledných voľbách to boli voliči najmä na rómskych osadách. A to si povedzme natvrdo a na rovinu. Keby nie rómskych osad, Igor Matovič podľa mňa nie je v parlamente.
Však viete veľmi dobre, že na tých rómskych osadách v podstate tých chudákov oklamal sľubom o 500 eurách. Ľudia mu to uverili, veď existuje kopec videí po voľbách, keď tí Rómovia hovorili, že oni čakajú na tých 500 eur. Oni naozaj uverili tomu, že dostanú 500 eur. Hej. Samozrejme, Igor to potom prekrútil, že ale oni to mysleli inak. Ale jednoducho na určitý typ voliča to funguje. Hej. To isté funguje najmä tomu Šimečkovi, lebo Fico. Si všimnite, že vo všetkých tých debatách, kde Šimečka má vysvetľovať prúsery svojej rodiny, ktoré sa ho bytostne týkajú, lebo on sa samozrejme tvári, že čo on s tým, že ako, veď z týchto peňazí bol platený minimálne tvoj telefón. Najprv to bolo, že a čo tu riešite pár drobných, potom 2 dní či 3 dní dozadu priznal, tak bolo to pár tisíc, ale to je len v prípade jeho samotného, kde sú ešte ďalší členovia jeho rodiny, lebo však dnes už všetci vieme, že z týchto peňazí fungovala tá rodina dlhé roky. No ale ten argument, ktorý on používa, no ale to Fico. Že počkajte, ale veď Fico zverejnil tie faktúry? Alebo to bol novinár Postoja Vagovič? Fico zverejnil výpoveď, v ktorej sa de facto priznávajú k podvodom, k falšovaniu bankových výpisov. Veď ste to boli vy sami. Marta Šimečková zverejnila vo svojej transparentnosti v odzovkách zverejnila výpoveď, ktorá jednoznačne poukázala, že ona klamala ešte aj v tej výpovedi. Hej. Čiže oni sami, viete, nedávno som mal rozhovor s jedným opozičným politikom a pýtal som sa ho, že čo si vlastne myslí o tom PSK. Čo si myslí o Šimečkovi. Tak sa zasmiel a povedal, že to je tak neschopný človek, to je taká banda amatérov, že oni keď raz a pravdepodobne budú vládnuť po voľbách, že to bude ešte horšie, ako keď sme tam vládli my. Hej. No a predstavte si, že podľa aktuálnych prieskumov opozícia nevie zostaviť vládu bez Igora Matoviča. Teraz si predstavte Šimečku, neschopného amatéra, a všetkého schopného Matoviča spolu v jednej vláde. No, nech mi niekto povie, že toto bude dobre. To v žiadnom prípade. Ale keď hovoríte, že Igor Matovič je červená čiara, nie, potom pre vás PSK nie je červená čiara? S nimi si viete predstaviť spoluprácu? Neviem si predstaviť s nimi spoluprácu, lebo ja s nimi nemám názorovú zhodu pomaly v ničom. Jednoducho je to strana, ktorá sa ukazuje ako absolútne nekompetentná, ale že absolútne nekompetentná. Ukazuje sa ako strana plná klamárov, ako strana plná príživníkov, ktorí de facto celé roky žijú zo štátnych peňazí. Žijú z grantov a z dotácií, ale to sa nebavíme len o tých top politikoch v PSK. Oni takto fungujú až po okresnú úroveň. Ja mám ďalších kopec informácií, len nemám čas a nestíham to všetko spracovávať, že ešte aj tí okresní predsedovia PSK žijú z neziskoviek. Ešte aj na tej najnižšej úrovni v rámci tej strany tí ľudia sú nacucnutí na neziskovky. A viem uviesť konkrétne príklady. Hej. Čiže a samozrejme oni kandidujú na primátorov, starostov, kde čo, hej, a tvária sa ako najčistejší bojovníci, pritom celé roky v podstate sú to len paraziti. Myslíte si, že časť nákladov spojených so štúdiom Michala Šimečku na Oxforde bola takisto hradená z OZ Projekt Forum? No, pozrite sa. Marine Le Pen bola odsúdená za to, že jej asistenti, ktorí mali pôsobiť v Európskom parlamente, pôsobili vo Francúzsku. Pôsobili, ja neviem, vo svojom bydlisku alebo v Paríži. A bralo sa to ako zneužívanie peňazí. A čo myslíte? Michal Šimečka ako asistent poslanca, europoslanca ZALu, že sedel v Bruseli? Pokiaľ si spomínam, tak on mal vyslovene súhlas od pána ZALu, aby mohol sedieť na Slovensku. To fakt, lebo on v nejakom rozhovore som zachytila, že ešte v minulosti pán ZAL potvrdil, že pôsobil ako môj asistent v Bruseli, pretože tie sadzby sú vyššie, keď je niekto v Bruseli a keď je niekto na Slovensku. V Bruseli je vyššie. Formálne áno. Formálne áno. Formálne áno.
ale ja som niekde našiel informáciu, že pôsobil po väčšine na Slovensku, ale to si ešte netvrdím, že je to na 100% tak, ja si to ešte overím, ale tým som chcel len poukázať na to, že on sa síce prezentuje ako super zarábal. No počkajte, ak niekto super zarába, tak mamička mi platí mobilný telefón a tu sa bavíme o, ja neviem, o 50 eurách mesačne. Vy ste odkázaní na to, aby super zarábajúcemu Šimečkovi mamka platila telefón, ktorý mal v tom čase pomaly 30 rokov. Prepáčte, ja si telefón platím od svojich 18 rokov. Hej? A to som nebol ani asistent europoslanca, ani podpredseda Európskeho parlamentu. A dokonca, podľa najnovších informácií, ktoré mám, tak existujú faktúry Šimečkovcov z minulého roka. To nie je, že 15 rokov staré veci, lebo Šimečka veľmi rád opakuje v rozhovoroch, že a oni tu na mňa vyťahujú až z 3. pokolenia, a oni tu na mňa vyťahujú 10-15 rokov staré veci. Z minulého roka existujú faktúry, kde projekt Fórum platil náklady rodiny Šimečkovcov. A zrejme aj predsedu Progresívneho Slovenska tým pádom? Nebudem to konkretizovať. Počkám si, či novinári, o ktorých viem, že disponujú týmito informáciami, či to zverejnia. Pretože podľa mojich informácií majú už novinári trošku problém zverejňovať tieto informácie, pretože si zažili obrovskú vlnu hejtu. Ale už keď Mareka Vagoviča osočia, že spolupracuje so Smerom, tak to už, ktorý píše knihy proti, neviem, Smeru, Ficovi. To sú, viete, a to je to, že funguje to na tých voličov Šimečkových. Lebo Fico. Šimečka povie, lebo Fico, a ten volič PSK mu to žerie a ide nadávať do diskusie, ide nadávať Vagovičovi, ktorý napísal, myslím, že 2 knihy proti Ficovi, súdi sa s Ficom. No, tak čo je to iné? Bude to sekta, ktorá zožere úplne všetko, alebo jednoducho sú to progresívne ovce? Nič iné. A k tomu Oxfordu teda tým ste chceli povedať čo, že nepôsobil v Bruseli, že nevylučujete to? Jasné, viete, keď vám mamička v 30-ke platí telefón, tak ako správna matka, prečo by neplatila aj to štúdium? Čo si myslím, že je normálne, ak rodič platí štúdiu dieťaťu. Náklady možno spojené. Ide len o to, z akých peňazí. Ako si vysvetľujete, že ak Michal Šimečka teda takto dobre zarábal od 30 rokov, že prečo nechal mamu v exekúcii a nepomohol jej finančne s tým splatením toho dlhu exekúcie, však tam je aj európska exekúcia. No, tak v prvom rade je to exekúcia Európskej agentúry, ktorá po 6 rokoch zasielania žiadosti projektu Fórum žiadala zdokladovať projekt z roku 2010-12 z toho obdobia. To bol projekt, myslím, sa volal Zrkadlá Európy. Tak po 6 rokoch, čiže v roku 2018, Európska agentúra pre kultúru a vzdelávanie, ale nejak tak sa to volá, oznámila projektu Fórum, že teda ide to vymáhať. A medzi tým oni stihli vyčerpať ďalších 370 000 eur, to som nedávno zverejnil. Tak oni mali dosť peňazí na to, však oni vyťahovali z rôznych ministerstiev počas toho obdobia. Oni vyťahli, že to sa bavíme reálne za tie roky, to sú milióny eur. To nie je, že 100 000, 30 000 nejaká faktúrka. To je za tie roky, to sú milióny eur. A aktuálne, z môjho pohľadu, to nevyzerá inak ako systematické páchanie ekonomickej trestnej činnosti. Lebo toto je subvenčný podvod nad subvenčný podvod. Hej. A to hovoríme o OZ-ku Projekt Fórum. A potom ešte nadácia Milana Šimečku, ktorá takisto brala peniaze z rôznych... Keby sme išli úplne dopodrobná, tak nájdeme strašne veľa vecí. A poviem úprimne, mňa už ani nebaví dennodenne písať o Šimečkovi. Ale viete, keď každý deň niečo vyjde, každý deň nejaké nové zistenie, no viete, už ani mne sa nechce furt zaoberať Šimečkom, mne už to tiež lezie na nervy. Najradšej by som bol už, keby niekde zaliezli, nech ich odsúdia, nech idú sedieť a máme všetci svätý pokoj, ale tých prúserov je toľko, že ja stále nerozumiem, že keď oni sa tvária, že oni majú vzdelaných, inteligentných voličov, že oni toto nevidia,
že ešte ani nevládli a už dnes majú veľkú nálepku, že podvodníci. Tak Igor Matovič povedal, že keď niekto kradne v malom, tak bude kradnúť aj vo veľkom. Samozrejme. S tým výrokom teda súhlasíte. Ale ako si Igor Matovič o tom niečo asi vie, no. Ako si vysvetľujete, že však potvrdili Michala Šimečku na čele PSK, ale myslíte si, že ho tam aj napriek týmto kauzám držia kvôli tomu, aby bol taká návnada pre mladých voličov, že je proste, že mladý predseda? Nie, oni ho držia kvôli tomu, pretože poslúcha. V skutočnosti Michal Šimečka je len bábka v rukách skutočných, nazvime to v úvodzovkách, majiteľov PSK. To je kto? Ja som predčasom zverejnil také video s názvom Progresívne bábky, ktoré popisuje priebeh snemu PSK, ktorý bol nedávno. A to video je o tom, že tento v skutočnosti tam riešil, že kto bude na akej funkcii, personálnu politiku, členov predsedníctva, podpredsedov strany, bol Ivo Štefunko. Ivo Štefunko je zakladateľ PSK. To je úplne prvý zakladateľ PSK, keď ešte on založil PSK v čase, keď Šimečka, neviem, či ešte chodil s dudlom vtedy, ale keď mu mamka v 30-ke platila telefón, tak možno aj s dudlom chodil. Ale Ivo Štefunko na sneme PSK rozdával delegátom lístočky, svoje lístočky, že koho majú voliť. To znamená, on určoval, kto bude a kto nebude v predsedníctve, kto bude. Tam napríklad odpalili Jara Spišiaka, ktorý chcel byť podpredsedom strany, ale nebol na listočku. Odpalili ho, hej. Čiže to je true story, že rozdával tie listočky? Áno, alebo to nehovoríte akože metaforicky? To mám na 100% potvrdené od účastníkov snemu, ktorým sa to nie veľmi páčilo. Šimečka vyhovuje kvôli tomu, lebo v podstate on je taký poslušný. Ja mám informáciu aj od novinárov, ktorí po nejakej diskusii, myslím, že to bolo v RTVS, odchytili Šimečku. Viete, štandardne idete z nejakej diskusie o 5 minút 12, novinári čakajú a pýtajú sa, hej, a čo hovoríte na toto, čo hovoríte na toto. Je to možnosť vyspovedať toho politika. Chceli sa niečo spýtať Šimečku a Šimečka povedal, že prepáčte, nemôžem sa k tomu vyjadrovať, obráťte sa na tlačové oddelenie. A novinár sa opýta, že pán Šimečka, ale že veď jednoduchá otázka, nemôžem, mám zakázané sa k tomu vyjadrovať. A tí novinári normálne, že ostali čumieť a nechápali, hej. Jednoducho, viete, on dostane noty, niečo má verklikovať, hej, dostane to od spin doktorov, dostane to, ja neviem od koho. A jednoducho, on je naozaj len taká opička, však vyzerá ako Mončičák, ale on je naozaj len taká opička, ktorú niekde ukazujú, postavia. Ja pevne verím, že k žiadnej zmene nedôjde do parlamentných volieb. O to jednoduchšie pre vás tiež. A Michal Šimečka, že úspešne dovedie tú stranu až k 5%. Ale čo sa môže stať, o čom sa opäť rozpráva aj v PSK, volebný líder. Že môže byť iný volebný líder. Kto? Oni nemusia odvolať Šimečku ako predsedu. To je model Iveta Radičová. Hej? Mikuláš Dzurinda bol tak nepopulárny v 2010, že volebným lídrom vytiahli Ivetu Radičovú, ktorá potom viedla do volieb tú stranu. A v tomto prípade jediná ich záchrana je Zuzana Čaputová. Ale že vraj ona nechce ísť, minimálne do politiky nechce ísť späť, pretože si zažila veľa hejtu. Pamätáte si výrok Andreja Kisku? Len hlupák mení názor, ak sa menia okolnosti. Nejak tak. Hej. Čiže... Donúčajú okolnosti? Tak viete, možno ten národ si bude žiadať tú jej obetu. To teraz s iróniou hovorím, ale viete, je tam Ivan Korčok, ktorý po prezidentských voľbách, v ktorých dostal 1 100 000, 1 200 000 hlasov, tak absolútne premrhali v PSK tento obrovský výtlak, ktorý v tom čase mal a urobili z neho nejakého team lídra. A on z toho bol podľa mňa aj sklamaný. No určite áno. Tak viete, akože keď dostanete 1 000 000 hlasov vo voľbách, to je jedno akých, ale vo voľbách 1 000 000 hlasov a oni vám dajú, že tak ty budeš náš team líder. Hej. Tak premrhali to. Môj súkromný pocit je, že Ivan Korčok a Ľudovít Odor, že sú sklamaní z toho, nie sú spokojní so smerovaním PSK. Môj súkromný pocit. Ľudovít Odor je zase lenivý.
To si povedzme. A on bol lenivý aj ako viceguvernér Národnej banky, on bol lenivý aj ako predseda úradníckej vlády, pretože som ho zažil. On nebol ochotný ani prísť do parlamentu rokovať s politickými stranami o podpore svojich vlastných návrhov. Ale ja si pamätám, tú tlačovú konferenciu, to bolo vtedy v Jazdiarni, lebo sa rekonštruovala plénum NRSR a on bol z toho... Som bola naštvatý, že to nebolo schválené a odmietol nám dať aj novinárom, to bola minútová tlačová konferencia, vyhlásenie. Áno, a ja som sa ho pýtal pred hlasovaním, že boli ste s niekým rokovať? Nie. Hovorím, a prečo čakáte, že vám to niekto schváli? Tak lebo som predseda vlády a my sme len čumeli. Hej. On bol lenivý ešte aj ísť za lídrami politických strán, alebo si ich zavolať na úrad vlády a sa s nimi pobaviť o tom, že chlapci, mám tu nejaký balík zákonov a chcem vás požiadať o podporu, preto lebo oni svietili, kúrili, oni nerobili, že nič. No a čo potom nič. Rýchlo kurz geniality, však tam je to všetko napísané v tej modrej knihe. No ale to je presne o tom, že tí progresívci sú v skutočnosti strašní amatéri a strašne neschopní. A teoretici viac než... Teoretici sú najlepší na svete, oni všetci... To je jak Igor Matovič, viete. Igor Matovič celé roky rozpráva, ako treba riadiť túto krajinu a čo by on urobil, ako to bude fungovať, ako on všetko vyrieši. Videli sme to online. Hej. Videli sme 2023, ako to fungovalo. Ja som zažil koaličné rady, keď koaličná rada mala nejaký program, teraz prišiel Igor a že, počujte, ja som tak včera rozmýšľal, a mohli by sme tých dôchodcov motivovať, aby sa očkovali a mohli by sme im dať 300 eur každému. A my teraz tak sme sa zasekli, pozerali, a že Igor, ale tých dôchodcov je 1 milión. Že to je 300 miliónov. Chápete, že on včera tak rozmýšľal a prišiel s návrhom na 300 miliónov eur. 300 miliónov eur. Lebo on včera rozmýšľal. Hej. Tak samozrejme, my sme si potom robili srandu, že 300 je málo, dajme 500. Hej. Sulík, myslím, sa zasmiel a povedal, že čo 500, dajme 1000. Hej. Chápete? A ja som niekoľkokrát na koaličnej rade povedal, že keby ľudia videli, ako to naozaj funguje a vyzerá, a ako sa príjmajú rozhodnutia, tak vás vyženú motikami. Ale nakoniec si to presadil. Presadil si to, áno. Ale to bolo za cenu čoho? Že rozpustím vládu, keď mi to neschválite? Ale on sa pravidelne vyhrážal buď predčasnými voľbami, pravidelne sa vyhrážal tým, že tak vám nepodporíme toto. On bol normálne, že kšeftár, hej. Keď mi nepodporíte toto, tak ja vám nepodporím toto. Blokovali vám nejaké rozhodnutia, robili vám v podstate permanentne, hádzali polena pod nohy pri iných návrhoch zákonov. Čiže... Igor je pomstychtivý človek. Ak mu nevidíte v ústrety, on sa vám bude mstiť. To je jednoducho Igor. Spomínali ste spin doktorov v PSK a ich spomínal aj Michal Vašečka, mal rozhovor s Marekom Vagovičom a Michal Vašečka bol veľmi kritický voči tomu dianiu v PSK a nevyvodeniu nejakej zodpovednosti a sebareflexie a spomínal spin doktorov, že on ich pozná po mene, kto to sú a že ako zle radia. Ja ich poznám. No a kto to sú? To sú nejakí mladí ľudia alebo to sú nejakí marketéri? Tak napríklad také známe meno Rado Choleba. On robil predtým u Nesrovnala. Primátora. Áno aj. On prešiel viacerými, dá sa povedať, že politikmi. A ja ho poznám, ako však on je chytrý chalan, šikovný, len ja si viem predstaviť, že viete, častokrát tí politici neposlúchajú tých spin doktorov. Normálne, že idú svoje, lebo sú presvedčení o vlastnej genialite, samozrejme. Častokrát ich neposlúchajú. Ja si pamätám mnohé situácie, aj u Borisa Kollára, keď vyslovene takto dostal, že takto to komunikuj, hej, prišla relácia a išlo úplne inde. Hej. A potom sa pýtal, že no asi to bolo blbé, čo? Čiže spin doktor je človek, ktorý radí tomu politikovi, že neviditeľný človek, radšej by si to mal povedať takto, hej, volí tie vhodné formulácie, no len tí politici potom neposlúchajú. Ale, viete, ono sa to takto hovorí, že medzi ľuďmi, že keď počúvaš cudzí rozum, tak do vlastného môžeš, viete čo.
Toto ja nikdy nechcem robiť, že budem hovoriť niečo, čo si nemyslím. Či vy nemáte v strane spin doktorov? Nie. Ja to preženiem, ja som sám sebe spin doktor. Samozrejme, ja sa poradím, nemám problém si vypočuť ľudí, nemám problém si vypočuť iný názor, aj častokrát si osvojím, ale aby mne niekto rozprával, že čo si mám myslieť, že v žiadnom prípade. Preto, viete, ja som v politike aj počul už také prirovnanie, že nie som zlatý peniaz, aby ma všetci mali radi. Hej. Ja nebudem rozprávať to, čo ľudia chcú, aby som rozprával, alebo čo chcú, aby som počul. Ja budem rozprávať to, čo si myslím. Ak si myslím, že je niekto farizej, ak si myslím, že je niekto podvodník, hoštapler, blázon, tak to poviem. Ja nebudem hovoriť, že on je iný. Nie, on je blázon. A tí zvyšní spin doktori ešte? To sú nejakí mladí ľudia? Alebo viete, nejakí známi marketéri? Oni mali v minulosti, tak viete, boli marketéri, ktorí radili českému prezidentovi Pavlovi, ktorí radili Andrejovi Babišovi. A v podstate tí marketéri v rámci Československa rotujú. Takto rotujú, áno, si ich požičiavajú. Raz si ich požičia, raz si ich požičia, teda požičia. Oni sú pomerne drahí. To sa bavíme, že taký spin doktor z tej prvej ligy tak stojí nie pár tisíc, ale pár 10 000, pár 100 000. Mesačne? Alebo ako zákazka? Tak. Hej. Čiže z môjho pohľadu sú to vyhodené peniaze. Ja som v minulosti zažil všelijaké agentúry, ktoré núkali služby. Podľa mňa sú to vyhodené peniaze. Prečo? Politik by mal rozprávať to, čo si myslí. Prečo podľa vás Beata Jurík nahradila, alebo neviem, či nahradila, ale odvolali Zoru Jourovú, ktorá bola podpredsednička PS a podpredsedničkou PS sa stala Beata Jurík? To súvisí s tou politikou, ktorú tam podľa mňa rieši práve Ivo Štefunko, čiže možno tam došlo k nejakému konfliktu, k nejakému sporu, alebo má pani Jourová nejaký problém, o ktorom ešte nám nepovedala, alebo o ktorý som ešte nezverejnil. A vám odkiaľ chodia informácie? Vám to ľudia posielajú? Lebo veľa ľudí akože nad tým polemizuje, že či to nemáte skrz vášho brata, ešte tam nejaké väzby. Viete, ale ste si toho vedomí. Ja sa na tom strašne bavím. Ale ste si toho vedomí, že? Ja sa na tom strašne bavím, keď čítam komentáre, že a odkiaľ to ten Pčolinský má? Určite zo Sisky. Tak. Vy ste to povedali. Aby všetkým bolo jasné, môj brat bol v Slovenskej informačnej službe v roku 2020 a do marca 2021, to znamená pred 5 rokmi. Hej. Aktuálne Slovenskú informačnú službu vedie nominant strany Smer. Vy si myslíte, že viete, mnohí si myslia, že ja mám nejaký nadštandardne dobrý vzťah. Hej, so Smerom, s Hlasom. Nemám. Mám taký istý ako s inými politikmi, ktorých poznám. Keď stretnem Smeráka, alebo keď stretnem, ja neviem, niekoho demokratov alebo z Osasky, tak takisto sa pozdravíme, pokecáme a to je všetko. Informácie, ktoré mám a ktoré občas zverejňujem, sú informácie priamo z PSK. To znamená, že sú tam nespokojní ľudia, ktorí chcú, aby sa vedelo o niektorých veciach a jednoducho mi ich pošlu. Tak ja overím si veci, overím si fakty a to zverejním. Ja nevidím, viete, napríklad kauza Pekár, hej, financovanie PSK. Ja keď som si prečítal interný e-mail PSK, teda vedenia Progresívneho Slovenska, kde oni popisujú možnú trestnú činnosť jedného zo svojich sponzorov, lebo tam bolo, že ovplyvňovanie rozhodnutia, hlasovaní. To oni popisovali, to som netvrdil ja, to tvrdilo vedenie PSK. Hej. Tak prvé, čo ma napadlo, že tak toto by malo ísť von, o tomto by ľudia predsa mali vedieť, čo sa budeme tváriť, že teraz to nezverejníme. Hej. Čiže to je jeden zdroj informácií. Druhý zdroj informácií, na rozdiel od mnohých novinárov a mnohých hejterov na sociálnych sieťach, viem používať Google. Úplne jednoduché, vy len musíte vedieť, že čo hľadáte a kde to máte hľadať. Ako príklad uvediem, keď som nedávno urobil taký krátky briefing, kde som zverejnil ďalších 370 000, ktoré projekt Fórum vyčerpal v období 2014 až 2017, tak všetci riešili, že odkiaľ to ja mám.
tak normálne máte stránku Európskej agentúry pre vzdelávanie a kultúru, kde si viete v tých filtroch a vyhľadávačov zadať projekt Fórum a vám vyhodí všetky granty, ktoré boli poskytnuté. Rozkliknete jednotlivé roky, rozkliknete jednotlivé granty, rozkliknete jednotlivé sumy, dozviete sa všetko. Hej. Úplne jednoduché. Len viete, to je presne jeden portál, môžem kľudne menovať, Started Up zverejnil tú informáciu a samozrejme nezabudli na záver dodať, no ale my nevieme, či je to pravda, lebo on nepredložil žiadne dôkazy, že to sú len jeho dáta, to znamená, my netvrdíme, že je to tak. Tak som im poslal, že vážení, nebuďte leniví a použite Google, tu máte link. Hej. Úplne jednoduché. Len dnes už sme aj v štádiu, že mnohí novinári sú tak leniví, že oni chcú, aby ste im všetko dali na podnose. Hej? Všetko. Vy to musíte natlačiť, rozpitvať, urobiť komentár. Oni jednoducho, im už sa nechce hľadať fakty, nechce sa im hľadať dáta a len naťahujú ruku, že dajte. Kedy si ten novinár makal, pátral, to bola reálna investigatívna práca. Marek Vagovič sa hrdí tým, že on je investigatívny novinár. Lenže Marek Vagovič už novinára nerobí dlhé roky. Marek Vagovič je komentátor, ktorý komentuje a ktorý robí PR, ktorý de facto robí PR propagandistu Čurilovcom a Hamranovi. Však zarobil si na nich peniaze, lebo vydal knihu Čurilovci. V podstate zarobil peniaze na knihách, ktoré ani nešli ani zďaleka okolo faktu, teda okolo literatúry faktu ani zďaleka nešli a ako beletria je to nepoužiteľné. Čiže Marek Vagovič dneska je len komentátor, žiadny investigatívny novinár. Hej. Viete, je to len o tom, ako sa v tej politike tí ľudia predajú. Igor Matovič sa predáva ako bojovník proti korupcii. Tak Igorovi sa budem venovať určite v niektorých videách a v niektorých videách popíšem zákazky na ministerstve vnútra, popíšem zákazky na ministerstve pôdohospodárstva, ktoré boli pod palcom Olano a takisto niektoré zaujímavé veci z úradu vlády, keď tam šefoval Julo Jakab. Viete, to je presne o tom, že tí politici dokážu tak pobalamutiť ľudí, hej, a ľudia majú bohužiaľ krátku pamäť. Naozaj majú krátku pamäť. Oni si nepamätajú, že čo bolo pred pol rokom, čo sľubovali, aká je realita. Na tom sneme PS a na tej tlačovej konferencii ohlásili svoj program a ten je, že kladivo na korupciu medzi iným a neviem, nejaký veľký trest má tuším Igor alebo kto, ale tiež nejaké ekonomické reformy a potom, že idú stavať 30 000 bytov. Má aj vaša strana nejaký protikorupčný program aj vzhľadom na to, čo ste spomínali, čo sa dialo napríklad vášmu bratovi. Vy ste zažili 2020-2023, čo sa tu dialo. Či sa spätne na to pozeráte, že fakt sa diali manipulácie v trestných konaniach, však nemusíte ísť ďaleko pre príklad. A či vás nezamrzelo, alebo či vám to nebolo úsmevné, že Sme rodina prišlo s tou myšlienkou stavania nájomných bytov a vlastne ako keby to okopírovalo PS? Pozrite si moje video s názvom Deja Vu. To som nevidel. Samozrejme, že som urobil k tomu video a ešte je to o to vtipnejšie, že Michal Šimečka použil, že rovnaké vety. A ja som to tam presne strihol a tie vety zneli, to ako naozaj na pobavenie. Že mu choleva poradil. Tie vety zneli, najprv bolo video, predvolebné video z roku 2019-20, kde Boris hovorí, že ročne chceme postaviť 20 000 bytov. Do toho prestrih, kde hovorí Šimečka na sneme, ročne chceme postaviť 30 000 bytov. A takýchto prestrihov je tam niekoľko a je to naozaj úsmevné. A ja som tedy rozmýšľal, že tak jednak, že toto nie je vtip, že on to rozpráva na sneme a som rozmýšľal, že či sa zbláznil. Lebo jednak akože to bolo, že Ctrl-C, Ctrl-V, Boris Kollár, Ctrl-C, Ctrl-V, áno, Boris Kollár, to znamená, že nič originálne. Za druhé, no Borisovi nevyšlo 25 000 bytov ročne a Šimečka príde, ja dám 30 000. Keď by 20, tak mi 30. Áno, tak ja som to tam strihol, dokonca to je aj z toho filmu? Z filmu Slunce seno. Když vy brizolit, tak mi kachličky. Hej. Čiže
naozaj, ja som sa strašne pobavil na tom a to svedčí o tej úbohosti toho PSK, o tom, akí oni sú vyprázdnení ideou, oni jednoducho buď to okopírujú, vycúcajú si to z prsta, alebo sú to len všeobecné keci. Keď si prečítate program Progresívneho Slovenska, tak to je taký balast, hej, že chceme, že by dobre bolo. Nemalo by sa kradnúť. Ľudia by mali mať vyššie platy. Čo sú tu za keci? To sú akože normálne, že politické omáčky, ktoré sa rozprávajú voličom, ale veď konkrétne povedzte, že ako. Viete, ja som raz tak reagoval, keď Boris, kde si povedal v nejakom rozhovore, že treba prepustiť 100 000 úradníkov zo štátnej správy. Tak ja som na to reagoval, že však dobre, a čo s nimi? Že kde pôjde robiť 100 000 ľudí? Hej? Veď 100 000 ľudí, veď to je obrovská masa, veď nám stupne brutálne nezamestnanosť. Tí ľudia pôjdu na úrad práce, veď to bude náklad zase na UPSVAR, hej, ktorý bude musieť vyplácať nejakú dávku nezamestnanosti, odstupné, neviem čo. Že to nie je, že takto, že poviem, že niečo trestnem bez nejakých následkov. A v podstate tie programy toho PSK sú takéto vyprázdnené a sú to také floskule. A čo sa týka našej strany, tým, že my sme v podstate mladí, tak máme spracované nejaké vízie, ktoré hovoria, že chceme istotu pre rodiny, chceme perspektívu pre deti, chceme dôstojný dôchodok pre seniorov. To sú tézy, ale to nie je, že konkrétny program, že ako to docieliť. Toto budeme riešiť samozrejme v priebehu času, postupne až do volieb, lebo zoberte si reálne, my dnes sme v štádiu, že budujeme túto stranu, chodia nám prihlášky. Chodia nám fakt? Chodia prihlášky, a môžem ukázať potom. Chodia nám prihlášky, chodia nám maily, ľudia sa ozývajú, reagujú na tie videá a presne o to išlo, aby sme sa dostali aj do povedomia. A získate si ľudí tými názormi. Buď tých ľudí presvedčíte, že ste autentickí v tom, čo hovoríte, no alebo vám to neveria. A to je to, čo ja chcem v politike robiť. Chcem hovoriť to, čo si myslím, pretože som v tom autentický. Nebudem ja rozprávať nejaké... Ja to všade hovorím, ja nemám rád tie politické keci, tie omáčky. Poznáte to, že je tlačovka, novinár sa opýta niečo politika a odpoveď politika je, že viete, tak... Teraz o tom budeme rokovať, naše postoje ešte nie sú... Ešte pracovná skupina zase. Pracovné skupiny, veď to sú keci. U mňa to funguje áno, nie, takto alebo takto. Ja nemám rád. A čo má z toho ten volič, že počúva tie hlúposti? Volič chce poznať, či je to takto alebo je takto. Voliča zaujíma, koľko peňazí má v peňaženke. Jeho nezaujímajú nejaké hlúposti typu teraz poslanec PSK, pán Sabo, uzavrel registrované partnerstvo či čo v Rakúsku a prišiel na Slovensko a on to žiada, aby mu to uznali ako manželstvo. Tak pán poslanec si prečítaj ústavu. V ústave máš manželstvo je zväzok muža a ženy. Hej. Koho toto zaujíma? On to ide riešiť. Hej. Legislatívnu úpravu už navrhovali v tomto smere, čiže z toho sa ľudia nenajedia. A kladivo na korupciu v podaní vašej strany, budete sa chcieť nejak vysporiadať s tým, čo sa dialo v roku 2020-2023? Najhoršie, čo môže byť, robiť nejakú pomstu, nejakú vendetu. To nemyslím, ale skôr, že či reorganizácia polície, niekto má v programe, že vrátiť NAKA, vrátiť USP. Vysvetlím. Kedysi, 20 rokov dozadu, neexistovala NAKA. Viete, čo existovalo? UBOK. Potom vznikla NAKA. NAKA bola zrušená, zase existuje UBOK. A teraz čo? Prídu progresívci s Matovičom, zrušia UBOK a zase bude NAKA. Čiže bude sa to inak volať, bude sa to inak tváriť, ale budú tam tí istí policajti. Veď tých policajtov neviete vyčarovať, vy ich neviete vyrobiť zo dňa na deň. Zase tu budú tí istí policajti v úvodzovkách. Hej? Čiže aká zmena? Aký to má zmysel? Žiadny, absolútne žiadny. To znamená, že určite nemá zmysel robiť, že reorganizácia, to sú zase len keci, hej? Že obnovíme NAKU. Že čo tým zmeníte? Zasekne sa celý proces zase, dajme tomu na rok, lebo kým sa udeje tá reorganizácia, tak to trvá. A jednoducho to nemá zmysel žiadny.
čo my potrebujeme? My potrebujeme, aby tí policajti mali gule a nebali sa riešiť veci. Dnes sa policajti boja riešiť, veď vidíte, že oni sa boja riešiť vlastných kolegov, hej? Boja sa riešiť Čurilovcov, boja sa riešiť prúsery minulej vlády, lebo, tie informácie mám, lebo o rok sú voľby a oni nevedia, čo bude. To s nimi bude. Keď sa pozeráte z diaľky a s odstupom na to dianie okolo tzv. Čurilovcov, tak podľa vás sa to rozuzluje alebo zauzluje? Ťažko mi na toto reagovať, pretože ja nemám naštudované tie spisy, ja nemám naštudované tie veci. Nechcem hovoriť o niečom, čo nemám naštudované. A toto je taká téma. Ale sledujete postavenie mimo službu, každý si počíta to skóre, Matúš Šutaj-Štok versus Judr Kubina, ktorých zastupuje. Ja si myslím, že Matúš Šutaj-Štok nie je obklopený ľuďmi, ktorí sú toto schopní dotiahnuť do konca. Sľuboval pred voľbami vyšetrenie týchto vecí, sľuboval pred voľbami v podstate, že to nenechajú len tak, to, čo sa dialo. Výsledok nevidím. Je to tak, treba to povedať, výsledok nevidím. A už myslím si, že ani veľmi neuvidíme. Už len na záver, pán Čolinský, čo hovorí na tento váš vstup do politiky vaša mama, Marcelka, pani Marcelka, lebo však myslím si, alebo viem, že ťažko znášala, čo sa dialo vášmu bratovi. Čo je logické. Čo je logické, ale že či vás od toho neodhovárala, že čo na to hovorí? Viete, som už dosť veľký na to, aby mi mama platila telefón, alebo aby mi hovorila, čo mám robiť. Ale svoj názor vám určite povedala. Áno, však svoj názor mi určite povedala, ale samozrejme ona ma podporuje v tých názoroch de facto v tom, čo hovorím, súhlasí so mnou. Jediné, čo mi vyčíta, je možno môj tvrdší slovník niekedy. To znamená, že chce odo mňa, aby som bol taký viac diplomatickejší. No, to už by som nebol ja teda nie som diplomat. Ja si veľmi servítku pred ústa nedávam. Pán Čolinský, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja pekne.